Ak spoznávate tieto malé fľaštičky, tak viete, že sa budeme rozprávať o boostroch. Ak ste o boostroch v živote nepočuli, tak určite pozerajte ďalej, pretože je to skvelá pomôcka, ako vylepšiť a personalizovať vašu rutinu. Nech používate ktorúkoľvek rutinu z Optimalsu, viete si ju vylepšiť a prispôsobiť tomu, čo vaša pleť momentálne potrebuje. Či už potrebujete vyplniť jemné vrásky, potrebujete pleť posilniť, alebo napríklad potrebujete trošičku pomoc pri príliš masnej pleti alebo akné. Boostre sú doplnkom najmä Optimal Sad, čo ale neznamená, že by ste ich nemohli použiť aj s inými typmi rutiny, ako je napríklad Love Nature, Essentials, Diamond Cellula, Royal Velvet alebo aj Pure Skin. Sú ale navrhnuté teda najmä na kombináciu so sadami Optimals, keďže Optimals sa zameriavajú skôr na problémy pleti, ako je dehydratácia, ako je prevencia pred starnutím a neriešia problémy pleti, ako napríklad samotný Novage. Novage je navrhnutý s množstvom aktívnych látok, Novage obsahuje bioaktivačné technológie, ktoré využívajú práve tieto aktívne látky, aby vaša pleť pracovala na bunkovej úrovni. Novage sa teda dokáže sústrediť na viacero problémov pleti naraz a za veľmi krátku dobu. Zatiaľ čo Optimals sa sústredí na jeden konkrétny problém, ako je napríklad dehydratácia pri modrej sade Hydradiance, alebo napríklad prevencia starnutia pri červenej sade Age Revive, prevencia pigmentových škvrn pri sade Even Out, alebo napríklad ochrana pred znečistením prostredím, na čo slúži sada Urban Guard. Ak by ste ale chceli ešte určitý problém pleti vylepšiť, tak si môžete pridať jednotlivé boostre, aby ste zacielili na ten problém, ktorý trápi vás ako osobu a tým pádom si personalizovať sadu Optimals. Keď sa na booster pozriete, mohli by ste si ho v prvom momente pomýliť aj so sérom. Rozdiel medzi používaním boostra a séra je ale dosť veľký. Zatiaľ čo sérum funguje komplexnejšie, dodáva do pleti hydratáciu spolu s aktívnymi látkami, booster funguje ako doplnok do vášho denného a nočného krému. Primiešavajte si ho teda až do posledného kroku rutiny, kedy aktívna látka vo vysokej koncentrácii prenikne do pleti spolu s naneseným sérom a krémom. Viete si teda vybrať z troch typov boostrov, ktoré primiešate do svojho denného alebo nočného krému. Použitie je naozaj jednoduché, jednu až dve kvapky boostra primiešate do svojho krému a bežne rozpracujete po tvári, po krku a dekolte. Podľa potreby používate booster jeden alebo dvakrát denne, čiže do svojej dennej alebo večernej rutiny. Aj dĺžka používania je čisto na vás. Môžete použiť mesačnú kúru, alebo ho budete mať ako súčasť svojej rutiny úplne bežne. Ďalšia z otázok, ktorá by vám mohla napadnúť, je tá, či sa boostre môžu medzi sebou kombinovať. Za mňa osobne je najlepšie vybrať si jeden booster a zacieliť sa na jeden problém, ktorý vás trápi, ale ak by ste chceli, tak kombinovať skôr v ranej rutine iný ako vo večernej, ale do jednej rutiny by som nemiešala všetky typy boostrov. Ak máte aj citlivú pleť, nemusíte sa obávať, pretože boostre neobsahujú parfumáciu a obsahujú skutočne zložky, ktoré iba pomôžu vylepšiť účinok vášho krému. Ak máte problémy s dehydratovanou pleťou alebo s pleťou, ktorá má poškodenú bariéru, takže sa vám často začervená, páli, štípe, svrbí, prípadne sa vám vyhadzujú výrážky len tak, bez toho, že by ste trpeli na akné, tak vám odporúčam vybrať si vyživujúci booster. Je bohatý na omega-3 a omega-6 masné kyseliny, takisto na vitamín E, no obsahuje oleje napríklad zo šípok, z ľaničníku alebo z kanoly. Vďaka týmto nenasyteným masným kyselinám, ktoré obsahujú oleje, pomáha pri prestavbe lipidovej bariéry vašej pleti a tým pádom pleť zlepšuje, je odolnejšia, pomáha takisto aj pri zlepšení elasticity pleti, ale ako prevencia pred stratou vody. Predstavte si teda tento booster ako výživné pol deci pre vašu pleť. Ak vás začínajú trápiť prvé vrásky, tak vám určite odporúčam vyplňujúci booster. Je tekutejší ako vyživujúci booster, pretože neobsahuje toľko olejov, ale za to obsahuje napríklad výťažky z bazy a Marine Hydrating Extract. Čo by vás ale mohlo prekvapiť, je aj to, že obsahuje zmes fermentovaných minerálov, ako je napríklad zinok, železo, horčík, kremík alebo meď. Práve vďaka tejto fermentácii sa z nich stáva bioaktívny materiál, ktorý potom pomáha vašej pleti na bunkovej úrovni, aby sa stala pevnejšou, odolnejšou a tým pádom aj krajšou. Problémy s príliš premastenou pleťou sa týkajú mnohých z nás. Ak máte problémy s rozšírenými pormi, s prílišným leskom, s akné, alebo napríklad s tým, že vaša textúra pleti nie je úplne taká, ako by ste chceli, určite si vyberte prečistujúci booster. Obsahuje vysokokoncentrovanú formulu, určenú práve na prečistenie a upokojenie pleti. Nie je to teda iba o tom, že by pôsobila na potlačenie akné alebo zápalu pleti, ale takisto na to, aby pokožku upokojila, aby nebola až taká začervenaná. Častokrát si však k premastenej a nie príliš peknej pleti pomáhame sami, tým, že máme
nedokonalé odličenie a čistenie pleti, takže dbajte na to, aby ste odličovali a čistili pleť dvojfázovo. Ak žijete v stresovom prostredí, máte nie úplne ukážkovú stravu, alebo napríklad žijete v príliš znečistenom prostredí. Práve preto potrebujete pleť prečistiť. Napriek tomu, že sú bez parfemácie, sa vám pri tomto sere môže zdať, že pekne vonia, a je to z toho dôvodu, že obsahuje výťažky z rôznych ovocí, ktoré sú veľmi blízke švédskej prírode. No a tými sú napríklad rakitník, ktorý je známy svojim obrovským vysokým obsahom vitamínu C, alebo aj egreš, ktorý pomáha zase antioxidačne. Ďalšia zložka, ktorá robí tento produkt výnimočným, sa nazýva Pure Marine Active. Táto zložka je produkovaná planktonovými mikroorganizmami, vďaka ktorým má naša pleť potom lepšiu obrannú schopnosť. No a takisto pomáha aj pri obnove buniek, čo je práve pri podráždenej a príliš reaktívnej pleti veľmi dôležité. Tiež obsahuje provitamín B5, ktorý je známy aj ako pantenol, a pri kontakte s pokožkou sa mení na vitamín B5, ktorý opäť slúži na to, aby naša pokožka bola chránená, ale zároveň, aby sme aj nestrácali vodu. Na výber teda máte z troch rôznych boostrov, ktoré pomáhajú či už vyplniť pleť, pomáhajú upokojiť pleť alebo pomáhajú prečistiť pleť. Je iba na vás, ktorý z nich si vyberiete, ale určite odporúčam, aby ste svoju rutinu rozšírili aj o booster. Nie je to produkt, ktorý je vo vašej rutine navyše a bol by luxusom, práve naopak. Je to produkt, ktorý pomôže vašej rutine, aby bola účinnejšia.